Nemôžeme ju vyšetriť, keď nevieme, ako má poisťovňu. U nás pacientov neodmietame. Vaša mamička je bývalá riaditeľka. Môžem teda hádať, ako ste sa dostali na svoje miesto? Neznášate ženy. Som dúfal, že aspoň vy dokážete na operačke držať jazyk za zubami. Nevidela si náhodou Rebeku? Chcel som sa ťa opýtať to isté. Už dávno tu mala byť. Rebeka! Toriti. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.